Vážení priatelia, i napriek tomu, že sa Miňovi v predchádzajúcom kole nedarilo, ale vôbec to nič nemení na tom, že sme sa perfektne zabavili na dvoch fantastických vtipoch, na ktoré sme si zaspomínali z nášho Blue Note-u. No a ešte sme si aj zaspievali, zatancovali pesničku, ktorá za tým išla. Aj keď nebola moja. No, tak to už som zasa nechcela všetko prezrádzať, ale tak dobre, keď si to povedal, v pohode, ja sa teším, je to pravda, vážení diváci, skočili sme si a teraz sme už plný naladení na to, aby sme sa sústredili na ďalšiu súťažnú hru, ktorá má názov Tajnička z kasína. Poprosím do krútku, aby sa náš súťažiaci dozvedel o pravidlách. Tajnička z kasína. V tejto hre hosť lúšti tajničku, ktorá pozostáva z mena interpreta a názvu jednej jeho piesne. Hosť si pýta vždy jedno písmeno, ktoré môže byť súčasťou tajničky, pričom sa môže pomýliť maximálne 6 krát. Hosť vyhráva, ak sa mu podarí vylúštiť celú tajničku a zároveň odznie jedna z jeho piesní. Pesničky z kasína, šanca. Tak čo? Pôjdeme na to. U nás je podmienka tá, že hovoríme hlásky, nemáme podmienku, že idú najskôr samohlásky, potom spoluhlásky. Hovoríš, kedy chceš samohlásku, spoluhlásku, ale záleží tu na diakritike. Čiže keď chceš povedať A, tak musíš povedať krátke A, alebo dlhé A. Alebo dobre. Dlhé U a tak. Rozumiem. Alebo niekedy možno spoznáš, čo bude v tajničke, keď pochopíš, že je to nejaký český interpret, možno tam bude treba povedať aj U. S guľivočkou. Guľivočkou. Takže, milí priatelia, držíme Miňovi palce a verím, že nám odhalí to, čo sa v tejto tajničke skrýva. Je tam interpret a názov jeho skladby. Poprosíme o tajničku. Takže má tam byť... Má tam byť... Spevák alebo speváčka. Áno. A potom jeho pieseň. Áno, a pesnička. Zároveň názov jeho piesne. Áno. Zároveň názov jeho piesne. Áno. Dobre. Áno. A môžem si teraz vymyslieť hocaké písmenko. No, hocaké, áno. Nemusí, není to odvodené, že najskôr okay. Samohlásky, spoluhlásky. Dobre, tak čo skúsme K. K ako Karol. Karol. K ako Karol si typol. Máme, teraz máme nejakú samohlásku. Určite tam bude nejaká áno. Samohláska. Tak skúsme krátke A. No, skúsime krátke A. Výborne. Výborne, áno. Dobre. Dobre, nám to tam pomaličky zapolňa. Dáme teraz opäť nejakú spoluhlásku. No. Skúsme. Skúsme s S. S ako Soňa. S ako Soňa, alebo ako Stano. Je tam! S. Dobre, to znamená, že mám wow. Tretí a ešte mám... Áno, áno, ideš super, dobre super, na to. Super. Už sa nám odokrýva tu najskôr názov piesne. Už tam už máme... Takže hore je interpret, áno, dole je... Áno, hore je interpret názov a dole piesne. Je názov piesne. Tak, ideme ďalej. Dobre, tak skúsme zase nejakú samohlásku. Skúsme E. Ako Erika. E ako Erika. Wow, výborné. To bol dobrý zásah. Štyrikrát sa nám objavilo E. No, už to začína byť také zaujímavé. A keď budeš troška rozmýšľať, tak ja verím, že ty si tak pohotový, že na to razom prídeš. No. Dobre, skúsme M. Ako Milan. Ako Milan. M ako Milan. Výborné. Wow. Výborné. No, výborné. Wow, dobre, wow, dobre, wow. Dobre. Tak zatiaľ mám ešte jednu nesprávnu. A... Skúsme R. R. Ako Richard. Ako Richard. Výborné. Aj Richard mal úspech. Teraz, keď už prvé viem, tak môžem povedať, či nie? Musím ďalej hľadať samohlásky a spoluhlásky, tak? No asi tak... áno. Dobre. Skúsme T. Ako Tibor. T ako Tibor. T. Skúsme L. L. Ladislav. Ako Laco. Máme, výborný výborné. Zásah, takisto. Dobre, skúsme dlhé A. Bude tam aj dlhé A, áno. Je tam aj dlhé A. No, dobre, skúsme slovo. C ako Cyril. C ako Cyril. Okay. Aj C tam máme. Takže prvé už máme, prvé je Marca. Áno, áno. Druhé, teda názov pesničky začína Láska. Skúsme Je ako Jara. Jana. Áno, ako Jana alebo Jozef. Áno. No a ja si myslím, že ak vieš už teraz náhodou, môžeš vylúštiť tajničku. Keď skúsme, už vieš celé. Skúsme Z
set ako Zuzana. OK, tak ja si myslím, že to bude Marcel z Možek a Láska je najkrásnejší dar. No, pozor. A je problém. Si sa príliš unáhlil. Pozri si to posledné slovo. Ešte máš nejaké možnosti, že sa môžeš pomýliť, ale pozri si to predposledné slovo. Si sa unáhlil. Neráte si písmenka? Nee. Uh-huh. Tak vidíš, no. Tak sa to zdalo. Dobre, dajme ľahké. O. Dajme O, bude to asi istejšie pokračovať. Dajme Ž. Ako žaba. Áno. Dajme D. Ako Dana. Áno. Aj D budeme mať. Áno, okay. Máme. Zatiaľ som sa iba raz pomýlil, nie? Áno, iba áno, raz. Áno, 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 iba raz. Takže tých možností máš ešte dáme dosť. Dáme N. Bude to asi... N. Áno. Natália. Áno. Áno, aj N tam máme. No, a už nám zostávajú len 4 písmenka uhadnúť. V. 4 okienka sú prázdne. Dajme V. No, dajme V. Dobre. No, tak... Marca, z Možek láska je najväčší dar. No, hurá, výborne, super, podarilo sa to. Tak... Jasné, ale vieš, prečo som to nevidel? No. Najväčší, a teraz mi to tam nevychádzalo, nevychádzalo po slovensky, najväčší. A potom som prišiel na to, že E, ale s mekčeňom. Áno, a presne že to... Marca, z Možek a láska je najväčší dar. Toto je na tomto zaujímavé, že máme aj slovenských, aj českých interpretov. A práve tu môže ozaj niekedy nastať problém. Možno keď príde český interpret, bude mať problém s našou slovenskou tajničkou, alebo opačne. Ale nevadí. Každopádne, úspech je ten, že si túto súťaž vyhral, čo znamená, že opäť si pustíme tvoju pieseň. A čo povieš, skočíme si? Zvládame to ešte? Vážení priatelia, ďalšia pieseň od Milana Ivána. Našu 8. hru Tajnička z kasína zvládol Milan Iván bravúrne. Pomýlil sa vlastne len jedenkrát a za ďalších 5 nevyužitých omylov mu pripisujeme 30 bodov, za každý jeden 6. No a pieseň, ktorú si zahráme, bude zo 7. dielu Pesničky z kasína Blue Note a prichádza s ňou Milan Iván a jeho slaďák Si ako víla s krídlami.